Ahojte, moji zlatí, konečne som s Renátkou opäť po dlhom čase prišla z Košic. Ahojte. A hneď si odovzdávame svoje skúsenosti s vami. A musím povedať, že ja som veľmi rada, že mám spätné väzby od vás, pretože ma to motivuje ešte k lepšej kontrole, pretože kontrola je základ k tomu, aby ste sa vycítili lepšie. A my sme mali kontrolu nad vašimi dávkami, ktoré niekedy sú malé, väčšinou malé, a niekedy zase zbytočne prehnané. Takže ty to máš ako, Renátka. Presne tak, ale ja by som tu chcela o protokole na chudnutie spomenúť protokol, pretože ženy sa na to pýtajú. Vieme, že zelenými potravinami môžete aj schudnúť, ale je veľmi dôležité, aby ste už nejaký čas na tých zelených potravinách boli. A to neznamená, že brali ste to 10 chloriel denne, povedzme, jedna čajová lyžička jačmeňa, je to málo. Vy musíte byť nejaký dlhší čas na vyšších dávkach. Ak toto splníte a ste v našej sieti, čiže buď registrovaní, že s výhodou nakupujete, Tak. alebo kupujete si to od nás priamo, tak v takom prípade vám ten protokol vieme poslať. Áno, lebo keď sa na to pýtajú dievčatá, tak ja vždy poviem, ak málo berú, málo tabletiek alebo zároveň krátky čas, tak poviem, to je kontraproduktívne. Nedám vám to, lebo ženy majú v sebe takú tú silu, že veď ja to hneď začnem brať také veľké dávky alebo takým spôsobom, ten spôsob je iný užívania a potom teda si podávate kľúčky z toaletov a to nie je žiaduce. Zelené potraviny primárne nie sú protokol na chudnutie, nemajú byť na chudnutie ako také, ale vedia ovplyvňovať metabolizmus cukrov a tukov. Čiže sú veľmi vzácne a aj v tomto ohľade sa s nimi dá pracovať. Ale musíte mať nejakú štábnu kultúru, to znamená, musíte byť naše, musíte mať naše poradenstvo, lebo veď my same nerobíme tie najkvalitnejšie zelené potraviny, sú aj kolegyne a v podstate každý by toto mal ovládať, každý z poradcov na zelené potraviny, na tie správne. Takže tešíme sa na vás, idú Vianoce, dievčatá. Áno, a ja už som dostala predčasný vianočný darček, Andy, za ktorý ti ďakujem. Áno. Takúto úžasnú knižku. Biblia zelených potravín. Áno, takže veľmi sa na to teším, že si to budem po večeroch čítať a odovzdávať vám vzácne informácie, či už v rámci príspevkov alebo nejakých videí. Buďme všetci zdraví. Všetko dobré. Čaute. Ahojte.